A teraz ideme so Zuzkou Liškovou tvoriť v kuchyni. Máme tému placky. Zuzi, už cibulku máš teda usmaženú. Áno, cibulka sa mi smaží, to bude na to doaranžovanie tej placky. A mám tu nastruhanú tekvicu Hokkaido a teraz si do nej pridám červenú šošovicu. Tieto placky budú už samé o sebe bielkovinové, bude to ako hlavné jedlo. Takže červená šošovica. Dokonca budú aj prirodzene bezlepkové. A tým, že tam je tak veľa, teda viacej bielkovín, to znamená, že nás zasytia. Áno, zasytia. My ich ešte potom síce dochutíme brinzovým dipom. A tie vločky tam bude cítiť, alebo len to tak prepojí? Toto sú pohánkové. A oni majú takú dobrú úlohu, že vysajú tú vodu, spevnia a hlavne teda tá tekvica tiež pustí svoju vodu, vajíčko má svoju tekutinu, takže je fajn tam vždycky niečo také dať. Ako dajú sa urobiť aj bez toho, dajú sa urobiť aj čiste len z tej šošovice. Akurát treba mať lepšie umenie na to otáčanie, aby sa nám nerozpadla tá placka. A ďalšia vec, môže byť trošku suchá. Ona, tá tekvica, aj tie vločky tak skompaktnia tú placku a urobia ju z nej šťavnatejšou. Zuzi, ty to robíš na fandvičke, ale veľa ľudí to robí aj v rúre s tým, že dajú pečiaci papier a na to naukladajú chôpky a tak urobia tie placky, ako keby úplne na sucho, áno? Áno. Konkrétne tieto šošovicové placky možno by som ja preferovala na tej pambici kvôli tomu, že vlastne šošovica neobsahuje žiadny tuk a boli by trošku suchšie. Ale samozrejme, keď niekto musí suchšie, tak je to pre ňoho vhodné. Suchý február, keď bude, tak si ich... No, už máme vlastne február. Ja ich dochutím takým slovenským spôsobom rastcov alebo kmínom. To je výborné korenie na trávenie vlastne. Výborné na trávenie, presne. Možno k tej šošovici sa nám práve hodí. Niekto sa sťažuje, aj keď na tú červenú šošovicu sa je najmenej sťažností. Ľudia nesťažujú, áno. Takže... A ešte na tú čiernu takisto sa nesťažujú. Áno. Takže máme vytvorenú základnú hmotu. Ja teda mám rada cesnak, dneska si do tých placiek dávame cesnak. Môže to byť napríklad aj cibula, kľudne. Môže byť najemno nasekaná cibula, či už červená, alebo šalotka, alebo klasická. Takže aj a surovú cibulku by si tam dala? Kľudne. Keď ju sa ona sa bude ďalej teplne upravovať. Takže hmotu na placky máme pripravenú. A ideme sa pozrieť na našu pánvicu. Tá už nám aj horí. Ty to odložila? Takže počkaj, tuto si dáme preč úplne, v pohode, nevadí. Je to tak akurát do zlata. A máme tu pánvicu na placky. Opäť to urobíme. Čo máš, maslo G? Mám tu ghee maslo. Chcela som každé placky urobiť na inom tuku, pretože tieto všetky varianty vieme aj doma použiť. Má vlastnosť, že sa neprepraží, takže je veľmi vhodné na tepelnú úpravu, ako napríklad týchto placiek. A má aj takú svoju špecifickú maslovú chuť. Takže placky. A tým, že je tam to Hokkaido, aj to má takú svoju špecifickú jemnejšiu chuť, tak sa to asi pekne všetko prepojí. Sú naozaj fantastické tieto placky. A pôjdeme si k ním ešte... No ale aj tie prvé boli fantastické. Čo bolo v zákulisí, už sme pojedli. Už ich nemám. Takže... Už sme my s kolegyňou vyskúšali. Ale ešte samozrejme nejaké zostali. Ešte na to naranžovanie. Lebo Zuzka vždy urobí nejaké do rezervy. Áno, takže máme tu placky, tie sa nám môžu kľudne opekať. Všetko sa pripravuje veľmi rýchlo a jednoducho. A na to naranžovanie tu mám pripravené dve veci. Mám tu pripravenú brinzu. Mne sa to veľmi k sebe hodilo, ako na taký slovenský spôsob. Takže dáme si brinzu, ja ju zriedím s jogurtom bielým. Jogurt som použila s nízkym obsahom tuku, z 0% tuku, pretože brinza má svoj tuk, takže nie je treba nejako už pridávať niečo, čo má vysoké percento tuku. Vieme, že placky opäť tá šošovica nemá, takže sa to všetko k sebe pekne hodí. Určite je fajn si tam opäť dať nejaké čerstvé bylinky, keď ich doma máme, alebo sušené. Pažitku napríklad brinzy, alebo len naranžovať navrch. To už je na nás. Ja budem teraz fabulovať, dobre, keby mi zostala takáto hmota, alebo teda, že nechce sa mi robiť placky, vieme s tou hmotou urobiť, že toto je zapekacia miska, že to zapečiem? Áno, určite áno. Lebo vieš, napríklad zemiakové placky niekto robí tak, že robí na pekači. Áno, môže byť. Že to tam dá do pekáča a potom sa to krája. Taká zemiaková baba. Áno. Áno, môže sa to aj takto spraviť.
urobiť z toho taký koláč, alebo dokonca, čo sú mafinové formičky. Že prípadne. A to sa rýchlejšie prepečie ešte. Áno, a hlavne to drží potom ten tvar. Takže máme brinzový dip. A ešte tu mne ešte ostalo trochu tej Hokkaido, takéto kúsky. Takže čo ja spravím, ja si ju nakrájam. Tak to som teda zvedavá, že mesiačiky. A mám tu pripravenú rozohriatú rúru. Mám tu pripravený malý pekáč. Naukladám, opečiem. A opäť je to výborná príloha. Nehoria nám. Skontroluj. Ešte nie. Lebo sú vynikajúce určite. Tak aby nám bola škoda, nie? Ešte nie. Dobre. Ešte sú ešte nie. také, takže oni sa nám tu krásne dorobia. Zbytočná panika to volá. Tak. A takto pekne si ešte opečieme aj to Hokkaido a naranžujeme si to všetko spolu. Ja to budem pekne vrstviť na seba, že si dám placku, brinzový dip placku, brinzový dip Hokkaido a bylinky. Dobre, my to teda uvidíme potom, Zuzka, navrstvené. Áno, veru tak. Ďakujeme veľmi pekne za druhý. Predpokladám, že inšpirujúci recept pre mnohé z vás. A teraz máme zasa veľmi zaujímavú, krásnu, voňavú tému a určite aj v niektorom smere inšpirujúcu.